Odbočte doprava. Odbočte doprava. No dobre, tak nájdime inú trasu. Na kruhovom objazde použite prvý výjazd. Použite výjazd. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vľavo. Prepočítavam trasu. Hľadám novú trasu. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vľavo. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Použite pravý výjazd. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Na kruhovom objazde použite tretí výjazd. Použite výjazd. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Na kruhovom objazde použite tretí výjazd. Použite výjazd. Odbočte doprava. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vľavo. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Použite pravý výjazd. Na kruhovom objazde použite druhý výjazd. Držte sa vpravo. Použite výjazd. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Odbočte doľava. Tak, a je to za nami. Fajn, vyrážame. Nevadí, nájdem inú trasu.
Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vpravo. Držte sa vpravo. Držte sa vpravo. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vľavo. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. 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 Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Použite pravý výjazd. Prepočítavam. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť.
Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Použite pravý výjazd. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Použite pravý výjazd. Na kruhovom objazde použite štvrtý výjazd. Pozor! Prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vpravo. Použite výjazd. Držte sa vpravo. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor. Prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Použite pravý výjazd. Držte sa vľavo. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Použite pravý výjazd.
Na kruhovom objazde použite štvrtý výjazd. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vpravo. Použite výjazd. Odbočte doprava. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vpravo. Na kruhovom objazde použite tretí výjazd. Použite výjazd. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Dorazili ste do cieľa.